Tak, nachádzame sa pri poslednom z dnešných futbalových štadiónov a fanúšikovia Crystal Palace opustia. A síce Loftus Road Stadium alias domáci stánok Queen's Park Rangers, ktorí dnes absolvovali posledný domáci zápas s Newcastlom a večer sa dozvieme v televíznej relácii Match of the Day, ako to celé dopadlo, či stiahli Newcastle za sebou, alebo prehrali a Newcastle vykresal v zúfalom konci sezóny iskierku nádeje, že nevypadne. Takže Loftus Road Stadium, aj keď táto ulica sa Loftus Road nevolá, Loftus Road je niekde tam z východnej strany štadióna a lúčime sa pre prešovských, sekčovských a akýchkoľvek iných divákov z londýnskej prechádzky po futbalových štadiónoch. V diaľke je možné vidieť posledných zúfalcov, ktorí sa nie a nie od štadióna odpratať a po poslednom domácom zápase si ešte dopriavajú nejaké to pivo, ale ja už idem na metro, tentokrát na Central Line a vyberiem sa smerom Liverpool Street Station a potom smer sever. Tak, dovidenia a do počutia niekedy opäť.